Bečkoví chlapci, usmiatí, spokojní, ale niečo mi tu nereže. Nie, že nereže, ale som zostala v takom prekvapení. Nejak sa tu nejaká zmena udiala, chlapci. Vitajte a vysvetlite, čo je to, kto je to tento pán a takisto usmiatý a sympatický. No to je náš nový Maroš, respektíve náhrada za Maroša, hej. A volá sa Braňočíš. Áno. A možno by ti aj tú druhú polovicu povedal on ešte, teda, ano? Čo chceš ešte vedieť odo mňa, už potom... Áno, môžem sa ho pýtať na to? Všetko možné, on dneska trošku má stres a trémičku pred tými kamerami, lebo ano. Často tam není. Tam iba s pánom prezidentom väčšinou, ale aha, on ináč rád. Keď sa už rozhovorí, tak rozvypráva po našem, tak už to ide. Tak troška sme mu dali čas, nech áno, sa pozrie, ako farbu to chodí. Áno, dobre, červená. Tak idem teraz na druhú stranu. No tak ahoj, vraj si Braňo, teším sa. Ahoj Braňo, ja som Alena. Ahoj, čau. Takže ty teraz patríš do tejto úžasnej kapely Bečkoví chlapci, áno? A čo, ako, kde na teba prišli, alebo čo sa udialo? Tak s Františkom sme v podstate kolegovia z práce, z vojenskej hudby, z Bratislavy. No už sa poznáme niekoľko pár rokov z Dychoviek v podstate, takže tam sme sa dali dokopy. No a zavolali ma, ponúkli mi a nakoniec som sa tu ocitol. No výborne, slobodný, ženatý. Ženatý, bývam v Lednických Rovňach, to je pri Púchove, mám dve krásne deti, malú Evelinku a malého Branka. Evelinku, krásne meno. No, a malého Branka. No a ty tiež doma pozerajú Bečkových chlapcov, trúbia spolu. Takže vyrastajú vlastne na tom, áno? Vyrastajú v podstate z dychovku a z muziku. Tak. Tak to je skvelé, chlapci, to je opäť záruka dobrej kvality, verím tomu. Keď môžem, tak on je tu vlastne domáci, on je tu najviac domáci. Akože najviac. Nech ti povie, odkiaľ pochádza. No počkaj, no, tak odkiaľ pochádza? Pochádzam zo Skalky nad Váhom, to je pri Trenčíne, to je nejakých 30 km odtiaľto, ale bývam pri Púchove, v Lednickej Rovne. Tak áno, Lednické Rovne, no vieš, mňa to ani nenapadlo, že to, tak super, tak ty si vlastne náš, tu z nášho kraja. Tak výborne, tak z nášho kraja nemôže byť nič zle, ako jednoznačne to bude záruka dobrej kvality ešte raz. Chlapci moji, a vy ako, presne je to rok, čo ste tu boli po Veľkej noci teda. No a čo, bola tá Veľká noc tento rok lepšia ako tá predtým, alebo to isté? Kľudnejšiu som asi ešte nemal. Kľudnejšiu? Úplne v pohode, kľud, ani kapka alkoholu, na koľko som jazdil autom, takže... Pohodičke. Nebolela hlava ráno. Takže kľud, v pohode. Super, Miško, a ty? No, bola iná hlavne v tom, že bola teplejšia. Minulý rok si pamätám strašnú zimu a tento rok to bolo dobré, takže v tom bola iná. Ináč tie zvyky stále o tom istom. Áno, všetko to isté. Ferko, a ty? No, u mňa ani kvapka vody. Ani kvapka vody. Jaj. Ale nie, ja som trošku len, aj to asi počuť na hlase, ja som ochorel trochu, ale však nikde som nebol, ale taký som nejaký. Tá jarná únava ma dáva dole. No práve to sa chcem spýtať, lebo dnes sa každého pýtam na jarnú únavu, ale ako vidím to na tebe, myslíš, že to je tá jarná únava? Neviem, či to je aj s tou... Alebo nejaká angína? Neviem, ani angína, čo ja viem. No, taký som nejaký, ako sa povie, zahlienený, ale... A nič ma neboli, ale je mi nejak divne. Tak divne, že? Ale neviem. Tak ja verím, že u nás v kasíne sa preberieš a bude to fajn. No neboj sa. No. Dneska bude hopa. Na podiu, tam sa všetko stráca však. Jasné. Tu je super, tu sme sa tešili. Chlapci, a vy máte tiež takéto nejaké skúsenosti s jarnou únavou? Máte také stavy? Asi aj áno. Áno? A ako to pociťuješ, čo? Dneska som to cítil po obede. Áno? Uh-huh. Zdriemol som si, no. Ja každé ráno, 7:15. Každé ráno. Cítiš jarnú únavu? Jasné. V zime. No, takže... 30 pod nulou, ale jarná únava furt funguje celoročne u nás. No, tak to je... No, Branko, ty určite nie. Povedz ty. Ja som čerstvý stále. Každý deň. Od 4. hodiny. Tak fajn, chlapci. No, s vami by bola naozaj debata na všetky možné témy. Dalo by sa tu o neviem čo všetkom. Ale mňa by len ešte zaujímalo, že či teda... sa môžeme na niečo tešiť, na nejaké nové CDčko, nejaký album, niečo sa chystá? No my v každom rozhovore už asi pol roka tvrdíme, že sa pracuje. Aha. Možno až 3/4 roka to tvrdíme, ale teraz sa už vážne pracuje na ňom. Aha. Takže vieme slúbiť, že v dohľadnej dobe bude určite tretie.
Tak super. Tak super. Možno, tak... Ja doplním možno hneď aj štvrté, lebo nie že možno, ale určite. Minimálne štvrté a keď sa dobre zadarí, tak aj piaté, lebo máme príležitosť na to tento rok urobiť rekord. Nechceme to ako tým nejakým rýchlokvasom, ale sú príležitosti a tie si žiadajú nosiče a máme hlavne na to repertoár, lebo ľudia nám posielajú krásne texty, robíme muziku a robia aj druhý muziku na to nám, takže fakt, ako, že ono sa pracovalo, ale tak, ako, tak tajne nejak, ale ono to chce aj jednak čas, chuť, peniaze a všetko jedno s druhým. Takže ono to je tak, keď už som to prezradil, prečo, jedna príležitosť je aj tu, možno sa k nej dostaneme, aj ty už ti chalani naznačili, že chystáme stretnutie záhorákov v júli, na konci júla, čož bude, to je to taká malá reklama, 28.7., tak dúfam, že neprídu len záhoráci, ale ľudia, ktorí majú radi ľudí a chcú sa prísť pozrieť, jak žijú, alebo akú kultúru majú záhoráci a takže bude to vo veľkom. A k tomu sa ešte dostaneme aj v iných ako šlák novinách. Tak, vážení priatelia, toto je nádherná výzva. Záhoráci sa stretnú. Kto sa chce s nimi zoznámiť, alebo aspoň vidieť, čo všetko dokážu, čoho sú schopní, tak nech sa páči. Budete tam vítaní. A chlapci, na vás teraz, v tejto chvíli, opäť čakajú naši televízni diváci, naši priatelia tu v klube Blue Note, aby ste im opäť zaspievali ďalšie dve krásne piesne. Alebo... Ak budete taký dobrý, možno aj tri. Tak čo, ideme na to? Vieš čo? Tak dobre, dohodneme sa, že tri. A ako máš ty tú obľúbenú prezrať? Ja od vás? Hej. Vydávali Cigánku. A ešte máš jednu? A ešte mám jednu. Počkaj. Za piet peniaz. Za piet peniaz. Nemohla som si spomenúť na za piet peniaz a za misu do oku. Tak čo by si na ňu povedala, keby sme ti ju zahrali? Wow, ja sa budem tešiť. Výborne, výborne. Super, chlapci, tak poďme na to. Nech sa páči, milí priatelia. Bečkoví chlapci sú tu ešte stále dnes pre vás. Ďalej by sme postúpili so skladbou. Ano, bude to bez tipu? Bez tipu? Vy už ste naučení, že vždycky nejaký trepnem, že? Však už si to pýtali. Daj, počuj, máme niečo venovať Mírkám. Aj venujeme. Mírky budú zajtra? Zajtra budú. Minimálne jedna to musí byť. Aj možno dve. Takže to venujeme a to môže byť kľudne aj vtip, ale slušný si, prosím ťa, vyber. Však ja viem iba také. O Mirke, no. Tak poď. Deško dojde doktorovi a vypráva. Pán doktor, strašne mňa bolá kríža. Ano, a s čím robíte? Ze zbíjačku, pán doktor, ze zbíjačku. Strašne ťažko robím, potrebujem vypísať. Ano, jak dlho robíte tú zbíjačku? Od zajtrajška, pán doktor, od zajtrajška. To bol hodne, hodne slušný. Jeden v Senici si mal dobrý. O ten policajtovi, daj ho. Daj to, môžeš, to bude... Pripomeň mi. No, co došel o to, ne, ako... Co bol... Ja... No, tak to už je taký na hranici možno, ale však... Dobre, keď ma prehovoril. Tak jeden chlapík nešťastnou náhodou museli ho dole, jak sa poví, zebrať mu to, tú mužnosť. Ty guličky dve. A vypráva, kde sa tak ja zamestnám? A našiel inzerát, že policajti mali voľné místo. Tak tam zavolá, priamo to zdvihol velitel. Prosím, tu je Fera z Kútu, dobrý deň. Ja som sa dočítal v inzeráce, že máte voľné místo policajta. Ale musím vám povedať, ja mám handicap, mňa vykastrovali. Velitel vypráva, nevadí, to je všetko v porádečku. Kedy môžete nastúpiť? Od zajtrajška, hneď zajtra môžem nastúpiť. Výborne, takže vás bereme, dojdite na 12. No a proč na 12? Však policajti začínajú ráno o 7, ne? No to áno, ale my si tady do obieda váľame gule, tak nevím, co by ste tu robili. No. Ja myslím, že to nebolo špatné. Výborné. Tak pokračujeme ďalej. No. Máme tu nachystané také, už také reskejšie. Zase trošku zrýchlíme.
A toto nebude na ulici, volá sa to na ulici pod neónom a toto bude v kasíne pod neónkami. Takže trošku zrýchlíme, tak pomenáte. A z vesela.